Tak ja sa ospravedlňujem, toto je prvýkrát, čo toto robím s mikrofónom, čiže kričte na mňa, ak budem rozprávať príliš divne, zle, tak? A tak teda, tento talk bude o Reactive Extensions, ako sú použité v OmniSwitche, aplikácia, ktorú vyvíjame verný pre švajčiarskeho zákazníka. Reactive Extensions, začnem so slajdami. Najprv poviem, že o čom vlastne naša aplikácia je. Ide o klient-server aplikáciu, ktorá obsluhuje nejaké instrumenty, ktoré robia chemickú analýzu. A na čo vlastne používame Reactive Extensions je, že tieto instrumenty vlastne podávajú živé dáta, ktoré my chceme teda zobrazovať. A Reactive Extensions nám uľahčili život v tom, aby sme to zvládli. Implementácia je v C#. Viem, že toto je Rubislava. C#, neviem, čo si o tom pomyslíte. Snáď ma neukamenujete. Tak, čo je Reactive Extensions? Vlastne Observer Pattern, ako ho implementuje. Pôvodne to bola implementácia, myslím, že pre .NET. Potom vznikli implementácie pre rôzne jazyky, od Java cez JavaScript, Ruby, Python a tak ďalej. Je to inšpirované funkcionálnym reaktívnym programovaním, teda FRP, ale nie je to FRP ani zďaleka. A tu máte stránku, kde si môžete nájsť viac informácií o teda tejto knižnici. Na čo to používame teda my, je toto, kde vlastne vidíme, že sa nám naživo kreslí nejaký graf a objavujú sa nám naživo body, ktoré teda sa namerali na tom device. A keď sa niečo objaví, tak zobrazíme niečo v nejakom ďalšom zozname. To nie je až také zaujímavé. Čo je zaujímavé, ako je to urobené a prečo sme použili Reactive Extensions. Dobre, čiže čo máme, je niečo takéto, kde máme vlastne klienta, server a databázu. A na serveri beží nejaká analýza, to vidíme. A počas tejto analýzy server dáva klientovi vedieť, čo sa deje, nejaké nové informácie. To boli tie body, ktoré sme videli na krivke a v tom zozname. Dobre, čo sa udeje na konci je, že sa dáta sejmú do databázy, čo ale znamená, že klient nemôže sa dotazovať databázy počas toho, ako beží analýza, lebo tam ešte nič nie je. Klient sa, kým beží analýza, musí spoliehať iba na dáta zo servera. Tiež je pravda, že to, čo je tuto na serveri, čo sa vnútri deje, ten stav nie je nejak jednoducho vydolovateľný z toho servera, lebo sa tam deje príliš veľa vecí. A určili sme, že nie je moc praktické dolovať tie dáta odtiaľto počas toho, jak to beží. Čiže čo sme sa rozhodli urobiť ako prvý nástrel, je, že u klienta budeme spracovať iba eventy. Tiež sa chceme vyhnúť tomu, aby sme si všetky eventy museli pamätať na veky, lebo to nechceme robiť, lebo to je veľa dát. Ako to vyzeralo pôvodne? Na začiatku sme sa spýtali, že či analýza dobehla alebo nie. Keď dobehla, tak sme sa spýtali databázy a zobrazili dáta. Keď nie, tak sme sa subscribili na tie eventy a updateovali UI podľa toho. S tým, že toto a toto, respektíve tieto dáta a tieto dáta mali výrazne odlišnú reprezentáciu. A tým pádom sme mali problémy ako duplikovaný kód. A ďalší celkom zaujímavý problém je, že čo keď sa subscribneme príliš neskoro, to znamená, užívateľ chce vidieť dáta k nejakej bežiacej analýze, teraz sa chce pozrieť na túto analýzu a 4 eventy alebo 50 mu už ušlo. Je vás stále počuť? Dobre? Aj vzadu? Dobre. Dobre.
čo nám vlastne umožnilo React Extensions, je, že vieme tieto dve reprezentácie pre dáta, ktoré pochádzajú z databázy a dáta, ktoré pochádzajú z eventu, zjednotiť vlastne do jednej observable. Neviem, nakoľko tu ľudia vedia čítať C-sharp, ešte taký C-sharp, ktorý nemá syntax highlighting, neviem, prečo na tomto slide nefunguje. V podstate, čo tu máme, je nejakú metódu, ktorá vráti zoznam tých measurement pointov, to nazvime. Ešte by som dodal, že toto sú veľmi zjednodušené príklady, samozrejme. Čiže je možné, že sú zlé. Tuto máme teda metódu, ktorá nám načíta nejaké dáta z databázy. Tu máme druhú metódu, ktorá nám vlastne teda vráti iObservable, čo je teda ten stream eventov. Neviem, kto z vás tu má skúsenosti z Reactive Extensions, či už pre .NET, alebo JavaScript, alebo niečo? Dobre, tak mi prosím moc nenadávajte. Tu máme iObservable, teda tých bodov, čo je vlastne stream eventov. To je... A s tým potom Reactive Extensions nám umožňuje pracovať nejakým rozumným spôsobom. A akože, čo tu vidíme, je jednoduchý spôsob, ako skombinovať tieto dva zdroje dát. Čo urobíme, je, že najprv si zoberieme ten iObservable, ktorý nám dáva teda tie živé dáta, a potom zaň prilepíme vlastne dáta z databázy, ktoré urobíme pomocou nejakého operátora, ktorý nám z takejto metódy urobí iObservable measurement pointom. Čiže v podstate, čo tu robíme, je zreťazenie dvoch týchto streamov eventov. A na konci dostaneme pomerne pekný teda objekt, ktorý je typu iObservable measurement pointom, s ktorým potom vieme pracovať, ako keby to bol stream eventov, s tým, že čo teda v tom streame je, sú najprv tie živé dáta, ktoré sa tam objavujú postupne, a na konci sa tam objavia všetky dáta z databázy. S tým, že toto nám pomerne elegantne rieši to, že keď sa subscribneme už potom, ako analýza dobehla, tak tam dostaneme tie dáta z databázy. Nejaké otázky? Niečo? Dobre. Potom kľudne sa pýtajte, prerušujte ma, alebo na konci si ma zastavte, spýtajte sa. Dobre, druhá vec, ktorú akože... Je mnoho vecí, ktoré riešime pomocou Reactive Extensions, ale jedna z nich, čo ešte je zaujímavá pre túto prezentáciu, je vlastne rozhodovanie sa, že ktorú analýzu práve zobrazujeme, lebo ich môže bežať viacero súčasne. A teda máme nejaký iObservable analýz, kde vlastne každá analýza je identifikovaná nejakým longom. Keby sme mali túto metódu, tento kus kódu obalený v nejakej metóde, ktorá by sa volala, že getAnalysisData, tak toto tu by nám umožnilo veľmi jednoducho riešiť to, že keď si užívateľ vyberá, ktorú chce vidieť práve analýzu, tak uvidí dáta z tej analýzy, ktorú má poslednú vybranú. To je pomocou tohto switch operátora, ktorý vlastne urobí to, že keď máme iObservable, teda stream, ktorý má, ktorého eventy sú sami o sebe streamy, tak vždycky, keď príde nový, tak sa subscribne na ten posledný a s ním pracuje teda ďalej. Takže tak. V podstate, aké to malo výhody, teda hlavné, nie hlavné, ale výhody, ktoré sa jednoducho popisujú v prezentácii, je napríklad to, že dostali sme throttling zadarmo, to znamená, keď užívateľ sa rýchlo preklikáva medzi tými analýzami, akože každá tá informácia o analýzach znamenajú cestu do databázy a naspäť, tak ako umožňuje nám tento throttle operátor limitovať počet tých dotazov na databázu. Takže to je veľmi pekné, je to krátke. Druhá taká celkom zaujímavá výhoda bolo, že vyriešenie toho problému, čo som spomínal na začiatku, a síce čo keď sa užívateľ rozhodne zobraziť analýzu, ktorá už nejaký čas beží,
to sa dá vyriešiť pomerne jednoducho pomocou replay, replayu teda tých eventov. Keď si zapamätáme eventy, ako prichádzajú od začiatku, tak keď sa znova vrátime k tej k danej analýze, tak vieme ich replaynúť a bude sa to správať rovnako, ako keby sme načítali aktuálny stav. Čiže ako je to urobené, teda ako sa to dá urobiť, zase veľmi zjednodušený kód, realite to vyzerá veľa horšie, je, že najprv si vytvoríme nejaký iObservable, v ktorom sú eventy iba pre danú analýzu. Tu vlastne máme identifikáciu danej analýzy a vyfiltrujeme si z nejaké notification servisy, cez ktorú nám prichádzajú vlastne všetky informácie o všetkých analýzach a tak ďalej. Vyfiltrujeme tie, ktoré sa týkajú tejto analýzy. Potom si to rozbijeme vlastne na dva iObservably. Prvý je taký, ktorý skončí pred tým, ako tu príde posledný bod danej analýzy alebo posledný event danej analýzy. A druhý je taký, ktorý zachytáva iba ten posledný. A teraz, keď tieto dva spojíme, tak vlastne dostávame všetky informácie, teda všetky eventy, ktoré sa týkajú danej analýzy. A naše iObservable skončí hneď po tom, ako príde ten posledný event, lebo tento takewhile vlastne ukončí tú iObservable stream, keď už toto nie je splnené a first async nám vráti iba ten jeden event, za ktorým hneď skončí. Čiže čo tu máme je, že je result, ktorý nám obsahuje eventy, ako prichádzajú ohľadom danej analýzy a keď daná analýza skončí, tak skončí aj ten iObservable. V zápäti za tým môžeme spraviť replay veľmi jednoducho, čo je operátor zase, ktorý nám Reactive Extensions ponúka. A ešte connect spraviť, čo je nie až také zaujímavé. V podstate to znamená, že od teraz začíname počúvať a od teraz si pamätáme tie veci, čo sú replayované. Potom, ako máme toto pripravené, môžeme spustiť analýzu s daným IDčkom. Púšťame ju až potom práve kvôli tomu, aby nám žiadne eventy neušli. A vrátime teda iObservable tých bodov. Týmto vlastne sme dostali iObservable eventov, ktoré sa týkajú danej analýzy a vždy, keď sa na ňu subscribeneme, tak nám vráti všetky eventy danej analýzy, aj keď sa subscribeujeme príliš neskoro. Čiže toto tu je tiež celkom pekné, lebo akože takýto 6-7 riadkov kódu nám umožnilo pomerne zložité správanie, ktoré bolo problematické predtým. Dobre, tak akože nie je všetko len dobré na tých Reactive Extensions, čiže teraz bude zo pár slajdov, kde nebudú žiadne obrázky, žiaden kód, budem iba rozprávať. Prosím o chvíľku strpenia. Čo sú problémy, teda čo sú akože najväčšie a najčastejšie komplikácie, je, že nie sú žiadne stack tracy. Ako v dobnej svete sme pomerne často zvyknutí na to, že keď sa niečo pokazí, tak máme výnimku, ktorá má stack trace a vieme, kde presne sa to stalo. Reactive Extensions robia rôzne veci a stack tracy väčšinou sú nepoužiteľné úplne, lebo sa akože robí sa tam trampolining a podobné veci práve kvôli tomu, aby stack nikdy nepretiekol. A tým pádom sa z neho nedá nič vyčítať. To vie byť celkom komplikácia pri debugovaní, s čím súvisí ten ďalší point, teda že debugovanie vo všeobecnosti nefunguje tak, ako sú ľudia zvyknutí. A boli s tým už viaceré problémy, minimálne v našej aplikácii, kde sa vlastne strávili hodiny tým, aby sa objavil nejaký pomerne jednoduchý problém. Hlavne kvôli tomu, že ľudia nie sú zvyknutí na to, ako to funguje a to, ako pristupujú k bežným podobným problémom, nefungovalo. Ďalší taký akože point je, že reaktívne systémy vo všeobecnosti, a to už nech sú to aktorové systémy, nech je to toto, nech sú to microservice, sú, akože sa pomerne ťažko o nich rozmýšľa a ako treba to mať na pamäti. Zasa s tým súvisí to, že sa ťažko debuguje a občas sa robia dosť nepríjemné chyby, ktoré sa ťažko hľadajú. Dobre, a posledný taký akože
pomerne veľká komplikácia je, že rôzni ľudia majú rôzne akože, úrovne znalostí Reactive Extensions. Ja tu stojím chrbtom ľuďom, sorry. Neviem, ktorým smerom sa mám otočiť, ale snáď to je fajn. Rôzne úrovne znalosti ohľadom Reactive Extensions a potom to vie byť problém, keď niekto, kto s tým nemá skúsenosti, si prečíta prvý tutoriál alebo nájde prvý code snippet na Stack Overflow a vrazí to do tej aplikácie a potom sa v tom ani divá svinia nevyzná, hlavne keď sa to stane niekoľkokrát za sebou. Takže tak, to by bolo o komplikáciách. Ďalej poviem, že čo vlastne, ešte aby som povedal, všetky tieto komplikácie u nás sú a stretli sme sa s nimi a akože snažíme sa ich minimalizovať v budúcnosti. Čiže čo sú ďalšie kroky, ktoré by sme chceli robiť, je akože redukovať veľkosť event cascadeov. O tomto som doteraz nehovoril. U nás najhorší prípad, čo máme, je akože asi 10 klasov, ktoré spolu nejakým spôsobom reaktívne komunikujú a nikto poriadne nevie, čo sa deje. A jeden event vie vyvolať kaskadu akože stoviek eventov, ktoré sa pomerne ťažko trackujú a pomerne ťažko sa zistuje, že čo spôsobilo. A našim ďalším teda cieľom je nejakým spôsobom limitovať tieto reťazové reakcie eventov a dať tam delimitery alebo teda rozdeľovače, ktoré vieme, že čo sa deje. Ďalšia vec je zlepšiť dokumentáciu v našej aplikácii, lebo nováčikovia, hlavne keď príde teda niekto nový na projekt, tak má celkom veľké problémy vyznať sa v tom, ako tam tie veci fungujú, čo sa týka týchto Reactive Extensions a veci, čo sú pomocou nich riešené. A posledný krok je pokračovať v učení ľudí, ako to správne používať. A toto nie je vždy jednoduché, trvá to dlho, ale treba to robiť, aby v budúcnosti nevznikalo to, o čom som hovoril na minulom slajde, že ľudia proste pridávajú a potom sa v tom nedá vyznať. Dobre. Čiže čo sme sa naučili u nás? Robiť veľmi akože striktné code reviews, aby sa predišlo vlastne tým problémom, keď neskúsený developer urobí niečo, o čom poriadne nevie, ako to má robiť, a aby sa na to prišlo dostatočne skoro a prípadne v ideálnom prípade sa mu povedalo, ako to spraviť správne a ako sa z toho poučiť. Ďalšia vec, o tomto som tiež ešte nehovoril a k tomu sa vrátim za chvíľku. Ďalšia vec je, že udržovať reaktivitu akože v rámci nejakých limitov. To znamená, nechceme, aby sa nám stalo to, čo som spomínal, že 10 klasov, kde jeden event spôsobí stovku eventov, ktoré sú vymieňané kade tade. Treba si stanoviť pevné limity, pevné interfejsy, ktoré vieme, že sú reaktívne a vieme, ako s nimi pracovať. A akože minimalizovať reaktívne systémy tam, kde sú naozaj potrebné. Ďalšia vec, vyhýbať sa mutability tým, že reaktívne systémy sú sami o sebe pomerne zložité, tak keď sa do toho pridajú ešte veci, že naše message sa môžu meniť počas toho, ako ich reaktívna pipeline spracúva, alebo sa mení okolitý svet, s ktorým tá pipeline spolupracuje, tak z toho vzniká chaos, v ktorom sa nikto nevyzná. A tomu sa treba vyhýbať, treba si na to dávať pozor. Ďalšia vec je využívať RX potenciál všade, kde sa dá. To znamená, že je viacero zaujímavých vecí, ktoré Reactive Extensions vie. Napríklad u nás bol zaujímavý problém s cancellation. To znamená, chceme načítavať dáta z databázy, ale chceme, aby sa to zrušilo, keď to už užívateľa ďalej nezaujíma. Reactive Extensions na toto ponúka vlastné, že veľmi dobré riešenie pomocou tých subscriptions a unsubscribovania z observablov, ale ľudia, ktorí to implementovali, o tom nevedeli.
a tak sa použilo nejaké vlastné riešenie, ktoré nebolo až také elegantné, ako by reaktivistné, čo som umožňovalo. Teraz sa samozrejme pracuje na tom, aby sa to opravilo. My máme pomerne veľký projekt, tam spolupracuje asi 25 developerov, čiže nie každý to vie ustrážiť. Nie vždy sa to dá ustrážiť. A ďalšia vec, toto tu je ohľadom toho debugovania, ktoré som spomínal. Logovať veľa a často pomáha práve s týmto debugovaním, lebo keďže nefungujú stack tracy, nefungujú veci, na ktoré sme zvyknutí, tak aspoň tie logy nám vedia ukázať, že ako sa vlastne niečo spôsobilo. Vrátim sa k týmto feedback loopom. To je zaujímavá vec, keď potrebujete niečo také, že event spôsobí vyvolanie samého seba cez nejakú zasa kaskádu alebo teda reťazovú reakciu. A Reactive Extension sa s týmto vie vysporiadať celkom dobre. Na prekvapenie sú tam operátory, ktoré nám umožňujú toto spracovať. To znamená, že napríklad existuje Distinct Until Changed, ktorý vlastne zastaví tento cyklus, keď sa dvakrát za sebou má odpaliť event taký istý. To nám umožňuje akože pracovať aj s zacyklenými grafmi týchto eventov. Ale treba si dávať pozor, lebo nie vždy to funguje tak, jak má. Veľmi nedávno sme mali bug, ktorý bol spôsobený tým, že keď do takejto kaskady zacyklené eventov dáte throttle, ktorý som ukazoval, tak priamo v Reactive Extension môže nastať deadlock. A toto odbibagovať bola záležitosť na týždeň. Čiže opatrne s vecami. A vo všeobecnosti ono je to relatívne nová technológia, čiže ako s každou novou technológiou opatrne. Dobre, čiže otázka nakoniec, či by ste mali použiť Reactive Extension teda vo vašom projekte? Prvá otázka je, že či potrebujete teda reaktívny systém. Lebo ak nie, ak by vám napríklad stačil polling alebo podobné riešenie, tak možno stojí za to sa zamyslať nad tým, že či systémy, o ktorých sa relatívne ťažko rozmýšľa a hlavne v jazykoch, ktoré na to nie sú úplne stávané, ktorí na to ľudia nie sú zvyknutí, takže či to stojí za to. Keď už zistíte, že áno, tak sa treba pozrieť aj na iné alternatívy, napríklad aktorov. Teraz neviem, jak sa to volá v Ruby Pythone, ale aká zo Scala je akože pomerne známa a implementuje práve týchto aktorov. A pre .NET je myslím tiež port aka.NET. Treba sa zamyslieť, že či toto nie je teda riešenie, ktoré by vám vyhovovalo viac. A akože napriek tomuto všetkému stále si myslím, že toto je jeden z najlepších prístupov, ako keď už naozaj potrebujeme reaktívny systém, ktorý nemusí byť distribuovaný medzi viacerými strojmi, tak ako to zrealizovať. Tak a to je všetko z mojej strany. Keď si tam ten replay dal, pamätujem. Áno, s tým, že ešte sa vrátim. Otázka bola, že tuto je ten replay. Tu je ten replay. Tento replay si pamätá všetko v pamäti. A to môže byť problém. Ale tým, že tento observable niekedy skončí, teda ak tam teda skončí tá analýza, tak ten observable tiež sám skončí. A s tým, ako to máme u nás v aplikácii, tí ďalší sa už nebudú subscribovať na tento iObservable, ale na nejaký iný a tým pádom sa to celé môže z garbage collectovať. Dá to zmysel? Že či sú nejaké dobré materiály a odkiaľ sa učiť toto. Majú celkom dobrú, ako tá stránka, ktorú som tuto na začiatku ukazoval. Tam je veľmi pekný tutoriál s veľmi peknými obrázkami, ktoré vysvetľujú, ako jednotlivé operátory fungujú. A tiež existuje knižka,
ktorú si teraz nepamätám, jak sa volá, ale keď sa nájde, keď sa dá vyhľadávať nejaký Reactive Extension tutoriál na Google, tak to bude prvá vec, ktorá na vás vyskočí. A tá vlastne popisuje pekne od začiatku do konca, akým spôsobom to funguje. Celý ten tutoriál je spravený v .NET, čiže no, treba mať trocha znalosti o tom, ako sa tam veci píšu. Dobrá otázka bola, že ako je to teda s tými stack trace-ami naozaj, lebo že v JavaScripte sú, je stále číslo riadku aj v anonymných funkciách. No, stack trace pre výnimku samotnú je, to je síce pravda, ale akým spôsobom vlastne k nemu došlo, nemusí byť vždycky očividné, lebo tieto operátory, aspoň teda v dodnete, používajú trampolining a tým pádom vidíš iba, že kde si na ktorom riadku a nevieš, čo spôsobilo ten pôvodný event. A hlavne, keď tie eventy sú, môžu byť vyvolané z viacerých zdrojov. Akože klasický problém s reaktívnym systémom, že odkiaľ pochádza ten event, ktorý mi spôsobil túto výnimku. Áno, v podstate teda. Áno, subscriber už pomôže, ale nie tak, ako by bolo treba. Otázka bola, že či C-Sharp vie používať WebSockety na eventy. No, u nás my máme VCF-ko na miesto, my nemáme klienta na webe. My máme klienta, ktorý je ďalšia iba dotnetová aplikácia, oni medzi sebou komunikujú pomocou VCF-ka. A VCF-ko samotné umožňuje ako niečo podobné, ako sú WebSockety, ale je to zasa nejaký soupový dačo. Ešte niekto? Dobre, tak ja to teda tu zabalím a ďakujem pekne všetkým, že ste to vydržali.